Ak chce urobiť rozhodnutie o odškodnení, ktoré nie je bežné, to znamená, je to výnimočný rozsudok, áno, ktorý takéto odškodnenia sa tu nedávajú. Myslím, že rovnaký bol aj v prípade pána Blahu voči pánovi Matovičovi. Pán Blaha to vtedy vyhral po rovnakým spôsobom de facto. 90 000? Nepamätám si tú sumu, ale Čiže skôr. potom, pán redaktor, bavme sa fakty. Viete, Smečko nemá rado fakty, ale ja sa bavím o Ja faktoch. otvorene hovorím, že... Pán Matovič bol na to upozornený a prehral len na prvom stupni, ak sa nemýlim. Neprehral kontumačne obidve, že vlastne sa to správne. On vlastne mal podať a nepodal. Teraz neviem, ako to presne bolo. A môže to byť rovnaká situácia. To ma v tejto chvíli vôbec netrápi. Ja hovorím, že tam nešlo o elektronickú schránku v prípade pána Matoviča, ale v prípade, že mu boli normálne doručené žaloby a on normálne regulérne odignoroval súd, lebo neprišiel. To je ale rozdiel oproti tomu, že vy jednoducho nejdete na svoju schránku, pretože zhodou okolností ste minister, ja sa vám rovno priznám, ani ja som vo svojej schránke nebol dlho. Preto som pre istotu včera kontroloval, že či náhodou medzičasom nie som odsúdený, alebo či nemám niekomu zaplatiť nejaké veľké peniaze. A ja som vás chcel pochváliť, že si neviem predstaviť pri vašej odbornosti, že keď ste vy boli ministrom vnútra, že by sa to vám stalo. Pán kolega, vedeli by sa to stať. Pamätáte si ešte, vtedy ste hovorili, že mi sfalšujú ten preukaz, že som vtedy vás vyzval, že skúste mi sfalšovať preukaz. Niekedy sa vám toto môže stať ľudsky. Toto mu neviem vyčítať. Čo viem vyčítať, je postup pána sudcu v tom, že toto by aplikoval aj pri majetkových žalobách, toto by aplikoval vždy, aj u ľudí, u ktorých vie predpokladať, že nemusí byť na tej schránke každý deň, pretože zhodou okolností minister je v práci niekedy 16, 18, 20 hodín.